Dobrý večer, milí diváci. Dva týždne uleteli a máme opäť pripravené filmové okienko. 3, 2, 1, začíname. Mami, toto je štvrtý diel Kráľovstvo opäť. Myslíš, že sa pozrieme na Slovensko? Si píš, že prídu, určite. Počkaj, oni sú už tu, určite. Do kín prichádza nové pokračovanie slávnej, dobrodružnej sci-fi série z planety Opíc s názvom Kráľovstvo planety Opíc, ktorá sa odohráva niekoľko generácií v budúcnosti po Cézarovej vláde, ktorej sú opice dominantným druhom žijúcim v harmonii a ľudia sa obmedzili na život na periférii. In their time, humans were capable of many great things. They could fly like eagles fly. They could speak across oceans. But now it is our time. And it is my kingdom. We will learn. Apes. We'll learn high. We'll learn. And I will conquer. Legend says ape and human live side by side. Impossible as that may seem. Why do they hunt her? She's smarter than most. The elders did not tell us everything about this world. Bend for your king. Apes hunt humans. That is wrong. Together, you will die. No, together, strong. Toto je horor o taretových kartách. To už nevedia, o čo majú vymyslieť horor, to čo nám budúce spravia, o zubných kevkách? Keď partia priateľov poruší základné pravidlo veštenia z kariet a pri vykladaní budúcnosti použijú karty niekoho iného, nevedomky vypustia zlo prebývajúce v prekliatých tarotových kartách. Postupne sa ocitajú z očí v oči svojmu vyveštenému osudu a stávajú sa obeťami desivých výjavov z diabolských kariet. It's an unspoken rule not to use somebody else's cards. Who cares? Who's going first? Follow my rule to stay out of danger. Hello? You're never to deal with a jackal. Who's next? Tento chalán je o 15 rokov mladší ako táto pani, aj tak ju zbalí. A ja by som chcel o 15 rokov mladšiu. Ty už, Mirušku, máš ženušku svoju! Olga je o 15 rokov staršia ako Max a k tomu s úspešne vybudovanou kariérou a postavením. On je atraktívny mladý muž, ktorý žije naplno a využíva každú chvíľu.
Osud ich spojil a zaprietol do vášnivého vzťahu, ktorý bude musieť odolať viacerým nástrahám. K cizímu chlapovi? Počkej, až uvidíš, jak ten chlap vypadá. Ty vole, jedeme do Brazílie, to je bomba. Já nepojedu. To si děláš srandu, ne? Vím, co udělat, aby s tebou odjel. On mě do toho zatáhl. Co pak nevidíš, že tě ta ženská zneužívá? Nemluv tak o holze. Majo, co ty tady děláš? Spíš s mou matkou? Neozýváš se mi. Jsem ti úplně ukradená. Jen tak se tady zjevíš. Nemohla jsi mi dát vědět předem, že přijedeš? Když jsi chtěla říct, že jsi mi našla nového taťku, co? Románek s mladším mužem není přece žádný zločin. To není, ale se svědkem už ano. Čeho se bojíš? Ztráty kontroly. Ptal jsem se, kde je. Mohu ti nabídnout mladší model. Chci získat zpět svou matku. Hezký den. Před chvilkou jsem poznala tvého přítele. Ten je tak pěkný. S Maxem nechodí Maja, ale já jsi uznávaná soudkyně. A chodíš s o 20 let mladším klukem? Je mladší o 15 let. Nejsi na to už trochu stará? Co jsem ti udělala? Opravdu si to nepamatuješ? Nechala jsi mě s tím vším samotnou. Nebudeš šukat mou matku! Nevíš všechno. Nakonec mě opustíš kvůli mladší. Takže je konec. Miluji tě, ale nemám čas zabývat se tvými pocity. Musím se postarat o své dítě. Kdo všechno to viděl? No tak, praští mě! Mami, toto je remake slávneho hororu. Čo? Remake? K? Film sleduje mladý pár, ktorý cestuje naprieč krajinou, aby začal nový spoločný život. Cestou sa im pokazí auto a sú nútení stráviť noc v odľahlej chate v lesoch, kde sa stanú obeťou tajomnej skupiny maskovaných cudzincov. Abad people live here really happy. Tough crowd, right? Hi. Hi. Do you hear that? Hear what? The silence. It's nice. Is Tamara here? No. I think you have the wrong home. That was weird. You are the messiest eater on the planet. Toto japonské anime je o známom pilotovi. V čase medzi svetovými vojnami sa na pevninskom Taliansku rozťahovali tiene diktatúry, ale nebo nad Jadranským morom stále bolo svetom absolútnej slobody a rytierskeho hrdinstva.
majstrovský pilot Porco Rosso je známy svojimi súbojmi so vzdušnými pirátmi. A nič na tom nemení, že kvôli tajúplnej kliatbe má hlavu ako prasa. Anata wa atashi no daiji na himitsu yo. Och, tejto spevačky je mi to tak... Nespojmuj, mamina, nie všetci vedia, že je. Kronika života a hudby spevačky Amy od dospievania po dospelosť až po vytvorenie jedného z najpredávanejších albumov súčasnosti. 5 minutes. Do you know what girl power means to me? Sarah Vaughan, Lauryn Hill. You need to know this. I ain't no Spice Girl. From primary school. No, no, no. To sell out concerts. It's going to happen one of these days. Boys like yours, no, no, got to. No. It's one of the best I've ever heard. That's my daughter. That's my Amy. I met someone tonight. Stay lucky, Amy. Got an eye for the bad boys. The album's number one around the world. The highest charting album from a British female artist in the US ever. I don't think I was put on this earth just to sing. I want to be a wife. I want to be a mum. Probably run off with someone famous anyway. You're my heartbeat, you're my soul, I love you. My tears dry. I don't bang out 10 hits by lunch, I need to live my songs. So that's what I'm gonna go and do. Ready? We only sing goodbye with words. I don't write songs to be famous. You go. I write songs because I've got to make something good out of something bad. A to je na dnes už všetko, milí diváci. Lúčime sa s vami, lúčim sa ja, lúči sa môj kolega a vidíme sa o 2 týždne.